prírody a environmentálnej ochrany a zároveň symbolizuje našu spoluprácu medzi školami po celom svete. Sadením stromčekov všetko len začína. Naďalej sa budeme o ne starať, sledovať ich rast. No napriek tomu s nami denne komunikujú. Na naše šťastie nenarastli ani nohy, aby mohli újsť. O to viac by sme sa však mali snažiť rozumieť im, počúvať ich hlas, rozpoznať signály, ktoré k nám vysielajú. Pochopiť a poučiť sa z toho, ako fungujú a čo pre nás znamenajú. Benefičný koncert naša škola organizuje prvýkrát. Je to vlastne pomoc dievčatku, ktoré má meno Birtukam, pochádza z Etiópie, ktorú sme si ako škola adoptovali na diaľku minulý školský rok. Minulý školský rok sme jej poslali 240 € a za tieto peniažky vlastne to dievča dostalo lekárskú starostlivosť, dostalo oblečenie, mohlo navštevovať školu a vlastne prispelo sa na jej stravu. Vážky, ktoré sme si nehrávali, do nás môžu stačiť. Čo môžu mať? To sú tzv. Slnečné batérie, alebo môžu byť napríklad slnečné kolektory, ktoré nám zaujímajú. Čo na nich sú? Energiu. Na svietlo sa to točí a vyrába. Ale vlastne tým pádom, že fúka vietor, tak sa to roztočí a vyrába. Takže vlastne nebojím, že je nejako takto. A v tých bojach, some tips. You can use bicycles instead of cars, or buses. What else? You can use the solar power, or the wind power, or the water power as well. Or you can change your lamps with this one. It's energy saving lamps. Do you have any of these lamps in your house? yes. Yes? How many do you have?
Takže my sme si dneska pripravili takú ukážku a vlastne bude ako keď padá ten kyslý dážď, tak vlastne tu máme také indikátorové papieriky. To sú vlastne papieriky, ktoré sú namočené do takej rastlinnej vlastne šťavy z rastlín, to je niektoré aj namočené a keď je ten dážď kyslý, tak sa to vlastne potom sfarbí sa to tak do červená a potom sa to sfarbí do modra, keď je to zase opatrné. To by vlastne malo byť také červenkaste, lebo ocot je, ako chutí ocot? Kyslý. Takže to bude aké? Kyslé. Takže aby ste videli, že aké je to číslo, lebo to je vlastne potom očíslované. Niečo máme 4 a 5. No a vy sa musíte teraz dobre pozerať. My nebudeme to až takto robiť ako oni, ale hovorila som vám už na začiatku, že si dáme vatu niekde blízko k ceste, potom si dáme druhú vatu kde? Niekde do stromu, niekde na dvor a niekde tam, kde si myslíme, že bude najčistejšie. A budeme to takisto skúmať, že kde sa najviac znečistí. Ja! Adam, ja! No poď, ako Wolverine. Teraz urob tú kúpu. Urob strom a potom tam urobíme tú paličku. Sem. Teraz urob strom. Ako sa dohaduje. Strom. Vyššie trochu. Veda, tam je potok s dilinom. Dobre, toč to hádame, tak. Aj s tým dilinom. No, teraz urob tú paličku. Postav ho do kamery. Ty máš sa tam a tvárou sem. Čaká to aj počuť. Hľadaj. A ďalší strom tam daj. Hľadaj. No, to vyzerá ako. Poď si ho hľadať. Zase hore strom. Kde si ho Teraz toto sa nakresliť ako keby z vrchu. Stromy budú aký geometrický tvar? Kruhy. Aký geometrický tvar bude táto lavička? Obdĺžnik. Aký geometrický tvar bude? Ten kameň a tam hore kameň. Štvorec, štvoruholník, obdĺžnik, niečo podobné. Aký geometrický tvar bude ten potok? Čiara. Aká čiara? Modrá. Nie, priamka. Ani priamka. Veľká, tako sa je povie odborne. Krivá čiara. Vieš? Mark!